Lili, najlepšie bude, keď sa teraz dnes zbalíš a pôjdeme domov. Kam domov? K babke a k dedovi. Ale veď si hovorila, že je teraz náš domov u Zdena. Pobaľ sa. Ale ja skoro žiadne veci nemám, lebo sa spálili. Akože spálili? Kvôli ploštíciam. My tu máme ploštice? Už nie. Sused nám toto vystriekal a my sme zatiaľ boli na kúpku. Kúpko mi nepomínaj. Prečo? Čo sa tam stalo? No, Zdeno skoro utopil Lili. Ponáral ju a myslel si, že sa jej to páči. Je to pravda? Je, ale Laco ma zachránil. Som v poriadku. Ale potom sme sa Zdenovi pomstili. Bola to sranda. Chceš vedieť, čo na ňo Laco vymyslel? Nie, nechcem vedieť už nič. Najlepšia bola cesta na branč. Ako som zastavil vlak. To bola pecka. Dali sme to, brácho. Vy ste zastavili vlak? Hej, Goro po ceste tam a ja po ceste späť. A to je vtipné? Nie, stalo ma to plno peňazí. Za policajtov, za vlak a ešte, že sme tomu SBS-karovi na hrade ušli. Ja neverím. Počkaj, aký SBS-kar? No, hrad bol zavretý, ale my sme sa tam prepašovali. Anečka si chtela udiať fotku. Takže ja s Lili ideme domov. A čo sa deje? Prečo? Akože prečo? Pretože si mi skoro utopil dcéru a bohvie, čo si tu robil s tými onými cyklistkami. Áno, správne, ideme my. Poďte, chale, ideme sa pobaliť. Nie! Goro! Goro, poď, nezažuj. No. Dáša, neblbni. Proč byste chodili takhle proti noci? Je to velmi nerozumné. Choď až ráno. No, radšej nechoďte. Pripravený už, dobre. Ideme, deti. No. No, poďte. Maruš, je noc. Naozaj to nie je dobrý nápad. Hlavne, že ty máš dobré nápady. Kľúčov od auta, Lacko. Proč? Však nevidíš, do jedného auta sa nezmestíme. To moment. Ideme. No. Nepočuli ste? Klaudia. Lili, čo je, čo sa deje, Zlatičko? Poď, ideme domov. No. Lili? Ja tu chcem ostať so Zdenom. Tam máš.